podľa technického správy cesty je potrebné vyriešiť odvodnenie, ktoré spôsobuje pri návalových dažďoch problémy. Zistili sme, že terajšia dlažba je položená na starom asfalte. Projektant navrhuje použiť vsachovacie rohy na odvodnenie. Je spracovaný predbežný projekt, ktorý ste obdržali poslanci, a samozrejme aj cenová ponuka na projekt, aby sa mohla urobiť rekonštrukcia. A boli zároveň predložené 3 ponuky, od ktorých sa bude pokračovať, ak ich odsúhlasíte, ak nie, tak sa pokračovať to nebude, aby ste zbytočne neplatili na projekty a na iné veci spojené s tým. Takže boli predložené 3 ponuky, videli ste aj koľko metrov štvorcových, čo tam navrhujú urobiť, je tam veľmi komplikované odvodnenie, lebo tam tá cesta je dosť vyhnutá. Takže boli predložené 4 ponuky, ktoré máte aj v materiáloch. Môžeme prečítať Euro, Brick, Veterna, Trenčín dalo 50 551 bez DPH, Skánska, Krajina, ulica Bratislava 53 425 bez DPH, Kola Slovakia, Orenšianska, Trnava 49 624 bez DPH a Hiner SRO 43 835,33 bez DPH. Najnižšia ponuka teda z toho vyplýva, že Hiner SRO je 43 835,33 bez DPH. Otváram rozpravu predloženému návrhu. Vy ste sa poslanci oboznámili, viete, že o čo ide, máte aj navrhovaný stav, aký má byť. Pán Viter? Ak je to potrebné, tak určite, ale by som v tom asi začal až po dokončení rekonštrukcie budovy. Na vás len to je problém v tom, že v podstate, že keď sa to neodsúhlasí, tak nebudem pokračovať projektu, pretože tí projekty nebudem zbytočne robiť, keď sa to nebude robiť. Aby ten projekt nedopadol jak z tú lávku, že 4 litre ste dali za projekt, pôvodne váhu vám to neodsúhlasilo, tak to hospodári, pravda. No. Nech sa páči, pán Vlasák. Najnižšia ponuka je garantovaná, že sa nebude navyšovať, alebo No asi tak. aby najnižšia nebola najvyššia. Myslím si, že nie. Boli upozorní na to, že to sa nevedelo. Na čo idú robiť, oni tu nebudú na budúci rok. Na čo idú robiť novú cestu? Tak to nespraví za mesiac. Tak Peter Vlasák dobre hovorí, že není, aj s doktorom, že není dokončená jedna robota. A robíme druhú. Rozdrbané to tam je celé kabíny, strecha holá. A celý večer vyšlo sa A rozbúdať. čo keď nemáš slovo? Aj z mojich peňazí to financuješ. Tak čo chceš? Čo máš problém? Z jaký? Ja som povedal... Hiner už sa raz operel na vás. No. Ukončíme. Nech sa páči, vyjadrite sa. Ja by som navrhoval, nech sa dorobí aj ihrisko a urobíme aj cestu, nech sa tým robí všetko. Rozprávali sa, vieme o tom, že sa pokračuje v ďalších veciach, keď sa to rozhodli a peniaze na to sú. Takže ja nevidím dôvod, aby sa to... Tam treba elektriku skoro 10 pozornosť, teda pokračuje. Navrhujem aj cestu, aj... Peťo, môžem na chvíľku? Nemôžeš. Tak on sa pýta poslancov, čo ty odpovedáš? Nie teba. Nemôžeš poslanci... Ja sa pýtam Petra, nie teba. Podľa rokovacieho poriadku, ak chcete vstúpiť, Peter, poslanci vám musia Peťo. udeliť slovo, takže dávam hlas. Tak ale ty odpovedáš nie. A čo ty, on je nesprávny, tak on je poslanec. Je lebo není? Necháte ma dopovedať, rokovací poriadok už poznáte za to obdobie, čo Že aj svojím rokovacím poriadkom. To rokovací Peter, poriadok dáva hranice. Môže hovoriť? Peter, Nemôže. Dajte hlasov, či mu dávate slovo. a ja sa chcem poslanca Petra konkrétne opýtať. Ja sa nechcem pýtať. Starosta nech dopovie, čo chce. A čo povedal? Ja som ti len chcel povedať k tomu nejakú poznámku na tom ihrisku. Treba sa tam občas aj poslanci ísť pozrieť, že jak sa tam robí. Peter, kedy si tam bol naposledy, Peťo? No bol som tam cez leto, no. Dávno si tam bol. No mesiac tam bol. No, tak videl si, jak sa to zatepluje. Keď robili strechu, som tam. Tak to Teraz sa zatepluje napríklad. videl si to, jak to robí? Ja som... Profesionál zatepluje. Ani ja tiež akože. Ale Nemáte toto keď... slovo udelené, ja neviem, poslanci, dodržujeme rokovací Je to obecný zamestnanec. Platíš ho aj z obecných daní. Platíš to do nie? Pán Stavičák, nemáte udelené Ale slovo, podaj nebudem svojim sa slovom. opakovať. Dala zamestnala si ho do školky a teraz zrazu zatepluje. U školke ho nepotrebujú? Chodí aj do školky, nemusí sa... Na dve smeny asi.
Dávam hlasovať za návrh uznesenia. Obecné zastupiteľstvo Radovce schvaľuje cenovú ponuku na rekonštrukciu cesty z OFK predloženú firmou Wiener SRO 234 v celkovej sume 53 917, to znamená 43 825,33 plus 10 082,45 DPH. To je za tento návrh, dávam hlasovať. Aj spolu. Tak sme sa rozprávali. Máme dosť. To je za tento návrh. Máme dosť peňazí v rezervnom fonde. Všetkých 7 za, aj Stefan? Nie. Aj sa tvorili oni v Dobre, takže rezerve. za 5 za, pán Borovský, pani Prouzová, pani Baleková, pán Vávro a pán Vlasák za. Zdržal sa niekto? Pán Pavuška sa zdržal. A kto je proti? Pán Dmiter je proti. Wiener už na svoje mal obec. A okopy peňazí. Bolo schválené Ešte ti je málo? Pardon, jedno bolo schválené väčšinou. Navrhujem prijať uznesenie o čerpaní z rezervného fondu, aby sme mohli z kapitály teda čerpať na tieto akcie. Poslanci obecné zastupiteľstva Radovce schvaľujú použitie finančných prostriedkov z rezervného fondu na rekonštrukciu cesty v celkovej sume 53 917,45. Kto je za tento návrh? Kto je za? 5 za, tak Borovský, Prouzová, Baleková, Vávro a Vlasák za. Kto je proti? Pán Dmiter. A zdržal sa? Pán Baruška sa zdržal. Konštatuje, že uznesenie bolo schválené väčšinou. Ďalším bodom... Páni poslanci, môžem jednu otázku? Ďalším bodom 13 je schválenie počtu poslancov pre volebné obdobie 2026 a 2030 a utvorenie volebného obvodu pre voľby orgánov do samosprávy, ktoré sa budú konať 24. októbra. Navrhujem, tak ako doterajšie volebné obdobie, schváliť 7 poslancov bez zastupiteľstva a určenie jedného volebného obvodu na voľby. Otváram rozpravu k predloženému návrhu. Konštatujem, že do rozpravy sa nikto neprihlásil. Dávam hlasovať o predloženom návrhu. Obecné zastupiteľstvo Radovce schvaľuje poprvé utvorenie volebného obvodu pre orgány pre voľby do orgánov samosprávy obcí konané 24.10.2026 v zmysle paragrafu 166 odsek 1 zákona 180 z roku 2014 o podmienkach výkonu volebného práva a o zmene a doplnení niektorých zákonov, znení neskôrších predpisov. A po druhé 7 poslancov obecného zastupiteľstva pre volebné obdobie 2026 až 2030 v zmysle paragrafu 11 odsek 3 písmeno D zákona z roku zákona číslo 369 z roku 1990 o obecnom zriadení, znení neskôrších predpisov. To je za tento návrh, to je za. Všetkých 7 za, nikto sa nezdržal, nikto nebol proti. Konštatujem, že uznesenie bolo schválené jednomyselne. Bod číslo 14, ďalším bodom programu je určenie rozsahu výkonu funkcie starostu a jeho pracovného úväzku pre volebné obdobie 2026-2030. Navrhujem, tak ako doteraz, plný pracovný úväzok pre nastávajúceho starostu. Zadarmo si dráha. Otváram rozpravu predloženému návrhu. Konštatujem, že do rozpravy sa nikto neprihlásil a dávam hlasovať o predloženom návrhu.